Takže nachádzame sa v Trenčine, sme pod hradom a chcel by som vyslovene pozdraviť všetky pekné ženy. Škaredé nie. Kuku! Servus! Čau, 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 daj mi štvrťku. To má kofeinčí, nemá? Nemá, nemá, nemá. Nemá to štvrťku, jeb sa na to, jeb sa na to štvrťku. Nemá, Rytka si či dáva dneska. Takže čo je Alfa Gym Trenčín? Brutál. A je to tu fakt pekné. Začneme z kraja. Ja som samo chodí do Alfy a ja ich nepoznám. Ja som samo robí pip. No. Hrávam športový ping-pong a venujem sa bicyklovaniu. Ja poznáte? Robím mekači. A chodím na dvanáctky každú sobotu. Ja som Šimon, študujem Vyšehradníka a milujem to. Dobre. Čo bola za otázka? Artek z dolnej strede. Áno, áno. Close your eyes. Dúfam, že máte dobrý deň, dúfam, že ste sa dobre vyspali, že vám nejaký pekný muž napísal, toto je môj kaderník a dúfam, že čo ti je vesný? Budete mať sex, ak nie, tak mu volajte. 0905. No, máš niečo, iš vycvičí, tak nám povieš... Pekné ženy zdravíme. Tak nám povieš, čo plánuješ do budúcna. Chcem doštudovať strednú. Na akú strednú chodíš? Obchodná, ako chodil Aďo. A ako by si ohodnotil obchodnú školu? Ideme na vysokú. Medicína, všetko. Ako by si ohodnotil tú strednú, teda obchodnú?
Takto, aby sme nezavadzali. Ako hodnotíš obchodno? Takto. Jediné vec, čo mi to dalo, je, že viem písať bez toho, aby som sa pozeral klas. To je jediná vec. Ja tam chodím už 3 krát do týždňa, takže mám prax. A teba tiež učia písať bez toho, aby sa pozeral? Nie, ja nemám prax, že tieto predmety. Čo? Lebo chodím na prax. Tak. Ja som 3 krát do týždňa v škole. Potom mám iba tie základné predmety, ako je už to ekonomika, matika, slovina. Tak, že si, no? Ja som mal prvý ročník, to bol jediný. A to som sa učil, vieš, koko je, je. A to bolo všetko. A čo ťa tam najviac baví? Či nič? Telesná. Telesná, no. Je to vidno čet, je to vidno čet. Tak, Šimonko, čo by si mi odkázal na idejko? Čo plánuješ do budúcna? Do budúcna plánujem si dať sériu 24 a ďalej by sme chceli ísť na majstrovstvá Slovenska na jar a pokúsiť sa získať čo najlepšie miesto, bude moc v kulturistike. Tak, jak to mám byť? Vyvyselený, plný a hodný prvého miesta. To je môj plán. A čo by si ešte odkázal takto mladým ľuďom? Nech si idú za svojimi snami, nech robia to, čo milujú a nech robia to, čo má pre nich význam. Nech si užívajú život, pretože o to ide. Nech sa ti darí. No, čo by si odkázal takto na kameru? Že vyššie drepy, alebo bez drepov, nevybudujete normálnu postavu. Na mňa. A dajte follow Tomášovi Flotovi, hlavne peknú ženu. Nech sa ti darí, kámo. Pozujte, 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 pozujte. Víš, ak dostane dole, dopíši kacelné. No, nechom to. Pôjď, lebo dostanem krč. Krč, pak. Môžeš ísť na to, môžeš ísť na to. Adrián Klement, pome. To bola kávo, to bola vypínačková toto. Nová vec, to nebolo nová vec. To bol čistý šot toto. Máš to natočené? No je to na streame. Tak bude zásadný. Ježiš, čaká na ten úder, čaká to, bum. Ponožka minus. Borci stále idú, stále idú, pome. Bum. A ježi, už to rozbieha. Také kardio nakoniec ste spali. To bola riadna čapanica. Frasklo rebro. Frasklo rebro. 7:17, čo niečo si želajte. GG! Konec! Vybavené! Myslím si, že na dnešok už by bolo toho dosť. Bol aj sparring, užili sme si, ideme ešte zničiť mesto, to samozrejme uvidíte. Už musím napapať. No a dajte odber, dajte mi všetkým follow, ich všetky kanály s verejním. Dole v popisku videa, Instagramy na všetky. Myslím si, že pekný ženy môžete aj napísať, poslať riť alebo takto. Vždy s úsmevom na tvár. Tomu ver, že to tam bude.